V sobotu 28. septembra sa holíčom opäť preháňali motocyklové veterány a sajtkári. Ulice mesta ovanula vôňa spáleného benzínu i atmosféra tradičného športového podujatia. Už po 11. raz sa tu uskutočnil holícky zámocký okruh, ktorý bol zároveň záverečným podujatím tohtoročných medzinárodných majstrovstiev Slovenska a Európskeho pohára v jazde pravidelnosti. Podujatie s medzinárodnou účasťou otvorili v dopoludňajších hodinách tréningovej jazdy. Diváci mohli na obvyklej trati sledovať výkony viac ako stovky pretekárov zo Slovenska, z Českej republiky, Nemecka, Maďarska, Rakúska a Talianska. Od moderátorského mikrofónu sprevádzali tréningom i samotnými pretekmi publicista a športový fotograf Richard Karnok a bývalý pretekár na plochej dráhe a športový komentátor Miloslav Čmejla. Obaja patria k neoddeliteľnej súčasti doterajších 11 ročníkov holíčského zámockého okruhu. Chodím sem veľmi rád a musím vám říct, že to pocitu, jako jdu k rodině. Pro mě pořád Slováci, Češi jsou jedna rodina a jsem z toho šťastný a jezdím se velmi rád, jsou to zajímavý závody, jsou tady bezvadní lidi, je tady krásné městečko, všechno to prostě ta atmosféra, co k tomu patří. Takže jsem rád, že se takový závody dělají. Myslím si, že město v tomhle a Petr Baláš pro to dělají hodně. Tradičné podujatie bolo pre divákov prehliadkou krásy klasických i historických motocyklov. Pre pretekárov, ktorí sa so svojimi strojmi rútili po rovine aj 140-kilometrovou rýchlosťou, išlo predovšetkým o pravidelnosť jazdy. Proti klasickým závodom je tady trošku zmena v tom, že normální závody se postaví na start, odpále a prostě kdo přijde první po 10 kolech nebo druhý, třetí, tak takové je pořadí. Když to tady to je jízda pravidelnosti. Tady časoměřiči dělají to, že to změří a oni posuzují ty vzájemné časy. A kdo z nich, to znamená nejrychlejší, nebo to vůbec není starší pán, mladý jezdec, to je úplně všechno jedno, jaký má stroj. Pokud má tři kola stejná, nebo pardon, podobná, s malou odchylkou, tak pak ten vítězí. A často jsem se sám divil, že vyhrál třeba opravdu nějaký 70-letý borec na starý motorce a ty mladí chlapy prostě byli třetí nebo pátý. To je zkušenost. To znamená, ten jezdec už jezdí nějakou dobu, zná sebe i stroj a dokáže už tak trochu odhadnout, aby ty kola byly podobné nebo stejný. Takže to je hodně v tom městci, jak s tím strojem jede a jak to prostě ty tři kola zvládá. Oni neví, ještě neví, jaký kola je měřené. Jo? To je zajímavé, že ty jezdci nevědí, který kola je měřené, takže nemůže se nějak, jo? Takže nikdo z nich neví, nikdo. Takže čekají až na samotný výsledek. Krátko pred oficiálnym otvorením pretekov privítali diváci na štarte historické vozidlá s predstaviteľmi mesta a ich hostiami. Po primátorovom príhovore si návštevníci spoločne vychutnali tradičné exibičné kolo slávy. Kým minuloročný program zatraktívnil svetový šampión Giacomo Agostini, na tohtoročnom podujatí sa predviedli ďalšie bývalé hviezdy motošportu. Spolu s 10-násobným majstrom Československa Petrom Balážom sa jazdou na svojich motocykloch predstavili legendárni talianski pretekári Giuseppe Sandroni, Alfio Crespi a André Mazzoni, prezývaný Dede. V kole slávy mohli diváci obdivovať aj krásu skutočných veteránov, vyrobených do roku 1949, vrátane najstaršieho motocyklu Ariel RH500 z roku 1938. Po oficiálnom odštartovaní zvádzali pretekári súboje v jazde pravidelnosti v 5 kategóriách či triedach a v súťaži sidecar. Svoje výkony predviedli aj v rámci súťaže v triedach Java Pioneer Cup a Babetta Cup. V úvode slávnostného vyhlásenia výsledkov a odovzdávania ocenení si prítomní úctili minútou ticha v máji zosnulého Bohumila Stašu, ktorý v 60. a 70. rokoch minulého storočia získal 20 titulov majstra Československa v pretekoch cestných motocyklov. Organizátori s hosťami odovzdali poháre a medaily trom najúspešnejším jazdcom v každej kategórii. Zvláštnym ocenením si uctili niektorých predstaviteľov organizačného tímu a spomínaných troch bývalých talianskych pretekárov.
Zo zúčastnených záhoráckych jazdcov uspeli dvaja. Pekné druhé miesto obsadil v triede C Milan Hanzalík starší z Kopčian. Cenu za tretie miesto v súťaži FIM Europe Vintage Regularity v triede A1 získal ďalší jazdec z Kopčian Patrik Zloch. Aj som dúfal, že by sa mohlo niečo také stať, takže ja som aj prekvapený a spokojný. Kolízia nebola, trať bola navlhlá, ale dalo sa to zvládnuť. Ďakujem. Takže predpokladám, že o rok takto prídete opäť obhájiť minimálne to tretie dnešné miesto. No ja si myslím, že obhajoba tretieho miesta nie je špatná vec, ale obhajoba minuloročného prvého miesta z toho závodu by bola lepšia. Aj tohtoročné preteky organizátori vyhodnotili ako úspešné. Peter Baláš v mene usporiadateľského klasik klubu Hlohovec vyjadril poďakovanie všetkým, ktorí sa na organizácii a bezproblémovom priebehu súťažného podujatia podielali. Okrem toho, že by som všetkých chcel pozdraviť, všetkých fanúšikov, že boli disciplinovaní a hlavne, že sa nikomu nič nestalo, že nemali naši lekári žiadnu robotu, že nikto nespadol, to som veľmi šťastlivý. Celý okruh bol veľmi dobre zabezpečený. Musím poďakovať všetkým tí, čo tomu prispeli. Tento rok som tu mal komisára FIM Europe zo Zagrebu, ktorý je predseda celej komisie pre vintage a pochválil celú organizáciu, perfektný priebeh, všetko klapalo na čas. Holický zámocký okruh a s ním i tradičné pivné slávnosti sa v tomto termíne konali posledný raz. Od budúceho roku obidve podujatia budú vítať svojich návštevníkov už o mesiac skôr. Sme sa rozhodli o trvalú zmenu, čo sa týka termínov, nakoľko naozaj to počasie sa mení a už aj posledné dva ročníky v tom stane bolo zima. Museli sme riešiť to alternatívne vykurovanie cez tie parkové vyhrievače a proste to není to správne orechové a viacej sa pilo destilátov ako toho, čo je deklarované, to znamená ten holícky beerfest. Takže sme to posunuli aj preteky a samozrejme aj ten beerfest plus minus okolo toho 20. augusta, to bude vždycky tu ten predposledný víkend a keď som sa aj bavil s tými malými zástupcami, alebo zástupcami tých malých pivovarov, nemalými, áno, povedali, že im to vyhovuje, lebo je to hlavne aj o nich, oni ponúkajú tú službu pre toho návštevníka, takže som presvedčený, že to bude OK a že sa zase posunieme niekde dopredu.